Dobre. Takže čus. Idem hrať tú hru. Dodám si play. A... Dobre. Robím. Neviem, čo je to za pravidlo. Ja neviem, čo je to za hra. To ja neviem, čo je to za hra. Bože, to je taká kravina. To je taká kravina. Zase ho zabil. Babi, prestaňte. Babi, prestaňte. Nevšimajte si, toto ma iba také babi provokujú. Ľudia to nevšímajte ho. Takéto baby ma provokujú. Iba dajte mi odber, iba mne. A like. A čus ľudia. Zruš to. Dobre, čaute.